Kde je tvoja pravda? Kde sa ti stratila? Buď k sebe pravdivá. Pozri do zrkadla. Koľko tvári nosíš? Koľko slov len hráš? Usmievaš sa na ľudí a vnútri sa strácaš. Koľkokrát za deň oklameš samu seba. Tváriš sa, že je dobre, aj keď duša stíchla. Chceš niečo povedať, no radšej mlčíš zas. Koľkokrát si chcela kričať, už bolo dosť. Keď pravda vyjde najavo, Už sa neschováš. keď pravda vyjde najavo, Seba spoznáš. hej, hovor, Postav sa pred zrkadlom. povedz si úprimne, Kto naozaj si? ako chceš od sveta pravdu. Povedz, kto si. Keď sama svoju pravdu Schovávaš v tichu. odhalí úprimne, aspoň sama sebe. Čo chceš? Po čom túžiš? O pravde, objatí a láske, o porozumení všade. Ako ju chceš od druhých? Buď v úcte pred sebou aj ty. Si k sebe úprimná. Čo chceš a čo nie? Koľkokrát sa usmeješ. Keď chceš plakať potichu. Kde je ten koniec, kde sa strácaš zas? Koľko klamstiev unesieš, kým Nespoznáš svoj hlas. máš veľa roli. Každý chce inú tvár, ale kde si naozaj ty? Keď ostaneš sama, Čo by si povedala stromu? Čo by si povedala slnku? Slnko svieti stále, aj keď príde tieň. Voda je čistá, kým ju nezakalíš. Vtáci neklamú, ani zvieratá. tak začni už dnes. Prestaň utekať, Pravda v tebe stále žije. len sa jej prestaň báť. Čo je pravda? Vieš to tiež. Keď pravda vyjde najavo, uvidíš sama seba.